tam sedíš na tom pníčku v tej džungli a iba ti idú a že takto to urobím, vieš? A teraz si úplne, že oni a potom, že počkajte, a som tam počítal úplne že prvý stupeň základná škola a iba, že áno, ja dám to, vieš, a potom si to prepočítala, že však to je úplná blbosť. Pirát ide, vieš, s tou bradou, proste, ešte vtedy mal holú hlavu, s tými očkami, iba proste s 2 lentilkami takto, že laserové videnie na teba, takto od jedného reportéra, druhého reportéra dojde za mnou. Hej, ty vieš, že sa to nerobí. A ja, že kámo, viem, všetko v poriadku snáď, a podal mi ruku tiež, a on, že dobre, ty nejsi až taký degeš. Som došli na kmeňovku a Pirát, že však ja mám plán. A my tak pozeráme na seba, že počkaj, už sú 5, že však už nejsú. Martin sa ma tuším niečo opýtal, že vždy už nejsú výhody. A ja, že no nejsú. Že počkaj, on iba čaká, že vyťahne vodu a potom sa to presne a my sa tam začali smiať. Že to je král. Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem je Martin Husár alias Bandurko ze Survivoru. Bandurko, díky, že jsi přišel. Ahoj. Začneme od konce. Začal bych hodnocením tvého vypadnutí. Jak se na to koukáš zpětně? Co si udělal špatně? Špatne. Hovoriť, čo je dobre, čo je zle v tejto hre, je celkom také divné, ale špatne. Tak... Ja si stojím za tým, čo som urobil vo výsledku. Chcel som ísť do finále s ľuďmi, ktorí... Takto, vedel som, že Mikyho neporazím vo finále. Žiadnym spôsobom musel ísť z kola von a za ním Pirátik, vieš. Že mal som to, pozri sa, aby som mal nejaké body vo finále, tak toto bolo jediný proste manéver. Nesklamať henteho, nepovie všetko, pripliesť sa ani k jednej aliancii, že keď už som tam robil nejakého vlka samotára, keď už som bol v tomto charakterí, tak s tým charakterom ísť do konca, nie že to zlomí nejaké 2 týždne pred poslednou kmeňovou radou a potom by som tam iba koktal. Že tak vlci samotáři se ale daleko nedostávají, že prostě ty potřebuješ tu alianci, core z Survivoru. Měli jste 4 hlasy. Spolu s Pirátem a s Tomášem. A ty se nakonec vlastně rozčiloval na Tomáše a na Piráta, že oni můžou za tvůj odchod. Mohli opravdu za to oni? A tak hej, ale takisto ako aj Martin Carov mohol za môj odchod, vieš. Že ono vo výsledku, že keby hoci kto hlasuje inak, tak by som tam takže bol dlhšie. Ale nechcel som tam, lebo pre mňa je iba výherca a porodca. Není, že 3., 4., 5., 6. miesto. A keby som vedel, že OK, je tu možnosť byť, teda, že možnosť, že ak vypadne budem 6. alebo sa dostane ďalej a budem 5. alebo 4., tak to mi je úplne že jedno, lebo vo výsledku, čo som chcel, že chcel som, veľa ľudí sa pýta, že prečo som im nepovedal o tej imunite, ale teraz vieš čo, že chcel som s Carevom držať to puto až do finále, lebo si myslím, že toho človeka že tam bola najväčšia možnosť jeho vo finále, ako keby nad ním vyhrať. A teraz chcel som, aby mi zase chalani verili na to dobré slovo, že som proste kvalitný hráč a že viem čítať tú hru, že nejsom žiadny dement, ktorý potrebuje iba chodiť, že ja som videl tú imunitu, proste, že majú. Lebo teraz sa mohlo aj stať to, že áno, tak on určite nezahra pre seba, to ťa úplne, že klame, vieš. A ešte by to nakoniec skončilo, že možno by som vypadol ešte aj s tým, že som oklamal jedných, círal sa druhým, aby som bol ešte, vieš, že zachoval som si chladnú hlavu, horúce srdce, čisté ruky a... Já nevím, jestli jsi viděl ten díl, kde vypadl Pirát, ale tam se ti všichni vysmáli, že jsi za ten svůj odchod mohl sám a že si to úplně překombinoval a že Bandurko vyhodil sám sebe a že si to... No neprekombinoval som nič. Vedel som, že oni idú hlasovať mňa. S tým, že Carov je moja jediná šanca. Tam to bolo, tam je aj potom vidno, jak tam bol nejaký druhý hlas, tak som sa na neho pozeral na kmeňovke, čo mám, že ne, sorry, a ja, že OK. Vedel som, počítal som s tým, nebol som vôbec obarený, nebol som v šoku, vedel som, že chalani budú tvrdohlaví, budú dávať Careve, ja mám 2 hlasy, Mikyš. A... Opravdu si tolik věřil Martinovi Carevovi, který zradil... No bola to moja jediná šanca na to. Martina Prágra zradil a přitom Martin Carev držel s Prágrem mnohem díl než s tebou. Že byli v zásade a tak my sme tam mali aj také rozhovory na plážičke, akože veľa, čo není natočené a také tie, že sme boli ako keby rovnaká nejaká odroda a vo výsledku tak pozri sa, som uveril, že radšej bude chcieť ísť so mnou do finále ako s Mikyšom. Ako si myslím, že to dáva zmysel. Čiže to bola tá šanca, ale nesom nahnevaný ani vtedy, nemal som žiadny hnev, že uvidíme v akom poradí budú chodiť na vilu, ale potom keď sa stretli niekde pred odletom, tak
tak som normálne úplne s ním, že pokecal, vieš, že sme sedeli 3 hodiny a sme kecali proste normálne, že ja nemám v sebe teraz také, že niečo, že pokazil si mi život. To je, ja som rátal, to je to, že som rátal s tým, neodišiel som prekvapený, alebo že nešika v dueli, alebo niečo, že ma bolelo rameno, na skla som pustil niečo, vieš. A čiže ja som s tým rátal a v pohode, akože život ide ďalej, akože rozprávam také klišé veci, ale prečítal som to ku koncu. Aj som mal dokonca, pozri sa, ešte aj tam, že mal som tú polovicu imunity a tam aj niekde odznelo, že Nika má tú druhú, vieš. A ja ešte taký nasrdený som bol z toho, že nezobrala ma tú odmenu, lebo to bola, že úplná hĺbka. Potom, jak mi to s tou guličkou nevyšlo pri tých dopisoch, tak ešte toto, keď už som bol, že však na istotu idem, vieš. Že jasné, že ma vera. Pretože nič, oči preplač, tak som bol, že s Nikou nechcem ani, že chcel som, ale asi aj ego. Ja som celkom tvrdohlavý. Teraz si nasypam popol na hlavu, som aj tvrdohlavý a bol som, že proste idem si to sám vytvoriť. A však to ľudia mali možnosť odsledovať tie moje sci-fi, fantasy, čo som tam mal ja. A dneska to bude prebiehať takto, vieš, a opäť si tam vyprofilujem a potom všechno inak. Takto mimo, ale že totálne, čiže... Vlastně si tu hru neuměl přečíst vůbec, což si mohl vlastně uvědomit už dávno. Jestli, když zpětně se na to koukneme a Pirát říká, kdyby nám Bandurko řekl, že Carev má imunitu, tak bychom hlasovali pro Mytíře. Nevěříš mu? To nie, že neverím, ale to je, že rozpráva po. Vieš, nevieme, jak by to bolo na tom mieste naozaj. A hlavne, on to hovorí v tejto časti poslednej, hej? Jo, tom posledním, jakože kdyby si jim řekl, že vlastně Carev má imunitu, že jsi to viděl, tak by hlasovali 100% pro Mytíře, že by nikdy nehlasovali pro Careva, protože když někdo má imunitu, tak věří tomu... Tak pozri sa, ľahko sa hovorí po kmeňovej rade, kde si zabúbca, vieš? Že vieš, že keď ti človek povie, že ja som vám to hovoril, tak potom, že jasné, že by sme na ňo dali teraz. Vieš, ale to sú veci teraz, v žiadnom prípade nechcem hovoriť, že niekto je blbec, lebo tu sú normálne civilizovaní ľudia už najedení, ale v tom momente, teraz divákom hovorím, že v tom momente, tak Boh vie. Myslíš si, že by takhle nehlasovali 100%? Že ja hovorím, že nemôžem nič povedať definitívne, ale ja si myslím, že by tam bolo to, že Carev ti ukázal, vieš, že a ďalšia kombinácia a ďalej by sa to proste nabiehalo na to, že ešte ja by som bol vo výsledku, že tak choď za ním a neviem čo a ešte by som robil nejakého pešiaka proste také, čo by im bolo proti srsti. Já jsem ten díl viděl a v jednu chvíli se mi zdálo, že si chtěl hlasovat dokonce pro Piráta. To bol moment, keď som sa prekombinoval. Tam sedíš na tom pníčku v tej džungli a iba ti idú a že takto to urobím, vieš? A teraz si úplne, že oni a potom, že počkajte, a som tam počítal úplne jak, že prvý stupeň základná škola a iba, že áno, ja dám to, vieš, a potom som to prepočítala, že však to je úplná blbosť. A dali to tam, no. Som to úplne stratil po tom, ja som na to koukal. Ja som to pozeral, so sestrou mojou pozerám a ja, že čo trepem, úplne som pozeral, že čo mi šíve. Kdy jsi začal litovat toho, že si klukům neřekl o tom, že Carev má tu imunitu? Nebo si nikdy. To nikdy? Ani na vteřinu? To ti povie aj, počkaj, aby som nepovedal niekoho meno. Na vile však ma čakal Marty s Janou, sme tam kecali však s Kristy a takto sme tam, že najviac takto o tom kecali, že aj Radek mal veľa otázok o tej hre, on si zalial čaj o polnoci, vieš, jak som tam po vile, sadol si, tak, Bandúre, kdy si 14. den, Žek, vieš, a išiel úplne normálne, že analýza po bodoch, ale čo som riešil takto s Kristy, Martym a Jankou, tak úplne z nich aj mi dali taký ten prvý moment toho, že ty kokos, že z teba ide... Ja som tam prešiel takú cestu, vieš, moju, z seba rozvoja a to si myslím, že je väčší dar ako... väčší dar. Na čo budem vyčítať niečo, čo nezmením, proste to sa zbytočne iba človek, ale to chcem aplikovať všetkým ľuďom tam do života, že proste nezmente to, keď vám autobus meškal, tak proste už to nepôjde rýchlejšie, alebo vlak, alebo že proste kokos, nestresujme sa. A hodnotili jste ve Vile tu hru? Hej, jo, veľa. Řešili jste jenom tu hru? Veľa. A vyčítali jste si nějaký kroky, nebo to bylo už jako v přátelském duchu?
Aj Kristýnka, však jak ma tam zradila, teda chcela zradiť, že skoro som tam vypadol. Tá úplne prvá po zlučení, tak jak potom došla na, akože prvá porodkyňa na kmeňovú radu, tú druhú, čo sme mali, tak ona iba tak z diaľky, iba že promiň. Vieš, a hneď, že pohoda. Lebo sme tam, to je simulácia, to je nadizajnované tak, aby sme sa nemali radi tam, ale nemám ja vôbec nič. A neľutujem. Tak ale neľutujem, prečo by som mal ľutovať, že som niekomu niečo nepovedal, alebo že som niekomu niečo povedal, vieš? Však ja mám akože, celkom si myslím, že ten inteligenčný kvocient aj viem sa na situácii nejakým spôsobom správať, akože to, že som si tam dedukoval nejakú hru a nejaké vlastné fantázie, tak to je jedna vec, ale keď sa s niekým bavím, tak sa snažím baviť proste na rovinu. Říkáš, máš vysoký IQ, ale jak bys hodnotil... Nie vysoký, že mám nějaký inteligenční kvocient. Jak bys hodnotil své IQ, když si od začátku, když vlastně přejdeme na ten začátek té hry, si moc nezapadl do té party. Že si byl od začátku tím velkým samotářem. Hej, akože toto, že adaptovať sa. Tak ja som si strašne zvykol, ja som si tam strašne skomfortnil tým, jak sme tam vyhrávali, jednak sme, však to nie je žiadnym tajomstvom, že sme všetci mali že Jacka proste, že na odpal, že tam proste tam, že to je nefunkčná osoba. Že to vydržel docela dlouho. A presne, keď som videl, že jak on drží a stále je tam ten žolík a vieš, do toho Rachel došla, vieš, čo tiež absolútne tam to bolo nezvládnuté z jej strany alebo zo strany Castera. Ale Filip do toho 4 vyhrané za sebou tie kmeňové imunity, vieš, tak som však poďme sa rozprávať, vieš, a poďme byť normálne, že strati toho hráča. A ty si na začátku nikoho neměl, dal ses dohromady s Veronikou. Áno. Jak hodnotíš tenhle krok? Oni dost se mluvilo o tom... Ja som s Filipom akože dosť že felil. K Filipovi přejdeme, s kterým si felil, ale řešme Veroniku, vlastně, s kterou si vlastně byl hodně spojovaný. A dokonce se jí řešilo, jestli mezi váma něco není. No, že to sa rieši asi každú sériu niekto, kto má k sebe blízko. Že mali sme k sebe blízko. Vieš, neodopreš si, keď si s niekým rozumieš, či je to chalan baba a môžete sa rozprávať a sú tam 4 za tvoj chrbát, ktorí chcú ísť domov, takže kokos, však nebudem si odopierať. Aj Veronika mala, že pán Durko, nemali by sme sa toľko baviť, vieš, a úplne bola z toho vyschizovaná. A ja, že kokos, ale však nebudem si odopierať teraz, že konverzáciu s človekom. Vieš, takisto napríklad, že s Mikým som si rozumel, neboli sme v aliancii a sme chodili na pláž sa rozprávať, vieš, o živote, vtipy, nejaká pracovné veci a takto, že nebudem si toho dopierať, aj keď občas mali chalani halu, že aha, on asi prebehne, ale no, sú tam dlhé dny, dlhé noci a... A čím to bylo, že si vlastně nezapadl do žádný pořádný aliance? Že jsi jako nikdy nebyl, že ty aliance se tam tvořily, tak boli tam... Takhle tě mieli. Tak zo začiatku napríklad to bolo akože vytvorené tak, že Tomáš, Filip, Kristy, že oni brutálne držali, že to už nahoteli a potom, že Banďa si držíš s nami, vieš, a ja taký, že... No ja, to bolo tým, že ja som nechcel proste tvoriť aliancie v deň 0. Že tam mi to... Potom by som sám seba iba podkopával. Ako nie, že podkopával hrácky, ale nejaké moje svedomie a moje nejaké presvedčenia, že teraz, dobre, budeme spolu v aliancii a niekto získa výhodu, niekto získa náhradelník a tak ďalej. A ja nechcem byť tretí deň ten, ktorý zrazu stratí pojem, že kto je jeho aliancia. Vieš, vo výsledku aj nejaký 30. deň nikto nevedel, kto je, kde, v jaké aliancii. Aspoň ja si myslím, ty máš na to aký názor. No já mám na to názor takový, že mluvíš o náhrdelníku a o Filipovi, že jste byli, co jsi to říkal, že jste byli? Nie, ja... Počkej, jsi něco říkal, že jste byli nějaký... Feláci, že jste spolu felili a felili jste tak dlouho, až ti ukradl imunitu skrytou, půlku. Byl to takový felák. Jak ho hodnotíš zpětně? Zázmetkoval, odpúšťam mu. Odpustil jsi mu? Hej, áno. Jo? Protože to tam jako nevypadalo, že bys mu jako moc odpouštěl. Však tam som bol najviac, chlape, úplne to vôbec. To, ale však teraz keď sa ma pýtaš, že v reálnom čase, jasné. Ale tam vlastne, ako ale tam vôbec, však to som bol úplne, že ježiš, to je geňo. Úplne som nasraný. Za mě to byl třeba nejhloupější krok. Nebo jeden z nejhloupějších. No z jeho strany. Z mojej? Z tvojí, jako... Sakra. Jako máš... Som sa snažil dať na moju stranu. Ne, sorry, ale máš indici k skrytý imunitě. A ty jdeš a ještě než si tu skrytou imunitu našel, tak to někomu řekneš, tu indici,
jako mám tady to a... Takže počkaj, on to nenašiel sám, my sme to našli spolu, vieš, akože vo výsledku, že to nebolo, že on išiel pozachrovať, ale našli on. Ale vo výsledku máš indíciu a teraz to bola zase tá moja dobrá vec, že však Filip však ide teraz domov, že o 3 dní, vieš, že kmeňová rada, či súboj o kmeňovú imunitu, potom kmeňovka. A však ide a on má taký ten bucket list, ktorý chce si splniť a mal tam ešte proste niečo z imunitou a takto. A teraz si hovorím, že kokos, že super týpek, vieš, že kamarát, tak mu to ukážem. Vieš, že poďme hľadať spolu, vieš, a potom však sme to našli a on, že či si môže nájsť ten papier, že to našiel, a ja, že kámo, jasné, že zober si, že je to do top 5, čo ma príjemne prekvapilo, ak sme to spolu prečítali, že do top 5 a že kokos ústé. A že kámo, že to by som bol úplný blbec, keby tú imunitu proste, že teraz potrebujem zahrať, že v kľude aj daj si, ukáž manželine na kameru, že si našiel, vieš, daj si ten prime time. On bol taký ten typ, taký ten hrdina, že ja moc nepotreboval som... Alebo on tvrdil, že to našel on, že ty si šel... No ale to mám potom na tom najviac že on šel rovne, ty si šel rovne a on šel doprava a našel to na stromne. Že my sme, presne si to teraz pamätám, jak to bolo, že idí hlavou stýčenou, takže to bude asi takto, ale myslíme na to, že aj Kristina to, aby dočiahla, čiže to nebude niekde akože toto. Som tak rozmýšľal, vieš, som tak dedukoval tak spolu a že cestou, čiže to z cesty musí byť rovno v tej džungli, čo máme takúto cestičku a tak ďalej celé a že dobre chlape, ja idem po pravej strane, tiež po ľavej strane, išli sme a potom o 2 minúty bandúr, vieš, pribehol som, máme to, išli sme dozadu, to pozrieť a samozrejme tam keď nájdeš tú imunitu, tak nechceš mať za sebou za zadkom kameru, ale potom na to myslíš, povieš a snažíš sa to prehrať jednak jednej. Tak sme išli dozadu a potom tam bol ten fígel, tam už som začal šípiť niečo, že keď som na druhý deň zvolal, že máme tu imunitu s Filipom, že poďme, že kamera toto, a že to už sme natočili s Filipom, že on nám povedal, že ju našiel, ja iba. Že tu niečo nesedí, ale ja som vo všetkých tých interviách, neviem, ako sa tu môžu rozoberať také tie backstage, jak sa čo točí, ale je to dôležité v tomto príbehu, ale vo všetkých interviách som hovoril, že sme to našli spolu, tak oni nemali podložené ten ilustrák toho, vieš, tak sa to muselo pretočiť a som videl, aký bol najspokojný, že tam budem s ním. Že naozaj, že dostal, tak vieš čo, dostal asi taký ten šok tej nejakej moci, lebo jak sa s nami rozlúčil pred vyhraním tej individuálnej imunity, jak sme držali ten pitol nešťastný s pieskom, tak tiež predtým. Takže ľudia, majte sa tu pekne, on nám tam dal akože všetkým požehnanie, krížik na čelo a potom zrazu súťaž, že držať 5-kilový mech nad hlavou, tak on, že tak asi zostanem ešte týždeň. Držal jak tank, vieš, a potom to vyhral a poďte, vieš. A zrazu tá moc a dostal. Však mladý chalanisko a... Chtěl od začátku domů? No, tak my sme tam boli evakuovaní do toho druhého kempu a viem, že tam to jak zápalky sa to začali lámať ľudia, že to tam taká tá kolektívny mindset začal byť taký, že všetko je na... No, čo tam bolo špatne? V tom vlastne... Tak my sme tam mali priestor, ako je asi tento koberec. 10 ľudí, vieš. Veľký koberec. Akože, to je veľký koberec. Vieš, v istej oázi, ak sme prešli, že môže sa prechádzať po pláži, čo prechádzať, zabehať si ísť. A do džungle a schovať. A to bolo v takom vnútrozemí, fakt, že džungla, no slepá ulička v džungli si predstav. Že proste nájdeš slepú uličku v džungli, kde je 16 násobok komárov, tam už sa nebavíme o tarantulách a škorpiónoch, ale už úplne veci, ktoré si nevidel ani v dokumente. A vedľa nejaké mŕtve jazero, kde sa samozrejme nemôže ani okúpať, lebo však bazaký chňapík by ťa tam chňapol. A... Báli ste sa tam? Ja strach a peniaze som nikdy nemal, čiže ja ne, ale počkaj, bolo to, že v noci, vieš, tam opäť cudzé prostredie a tam to bolo, tam sa ani nič moc nejako nedialo, lebo sme ani na vodu nemohli ísť, vieš, na tie súťaže, na tie vodné, ktoré boli asi v pláne a teraz sme tam mali, že napríklad 2 dní voľna za sebou a hlavne oni nám hovorili, na druhý deň ideme, že toto je iba na deň, potom toto a boli sme tam nejaké 6 dní, 5 dní. 6 dní ste tam byli a tam sa zlomil Filip? Tam to bolo, to Filip, samozrejme Tomáš sa hneď s ním
tam dal, že jo, ja mám hlad. Im nechybí. Ja vlastne nemám rodinu, ale chybí mi. Vieš, že to úplne slyším, Tomáše. Tam to bolo veľmi komické, ale aj ja, počkaj, ježiš, mňa sa tam stalo, že mučo probléma. Ja som tam bral každý deň takú výživu na koleno, ja som mal často pred natáčaním akože problémy s kolenou, ale už dlhšiu dobu. A teraz som mal taký prášok si dávať každý deň. Máme medičkami, k tomu mala dať akože vodu otvoriť. Túto. Čajočka mi podá fľašu vody a bol to 99,9% alkohol. No, ale to neviem, či asi sa môže odvysielať. Lenže mňa tam normálne že vyplo, vieš, že samozrejme mozog ti hneď vypne, lenže ten taký pol centiliter mi prešiel. Úplný drak a to som tam normálne na silu potom grcal, tam ma ratovali. To Filip nábehol s Veronikou, ešte Ivča tam bola, oni v slzách, ty kokos, že čo sa deje. A normálne, že medička iba, že mučo probléma. Čiže zažili sme tam akože rôzne tie srandy, no, že to bol nejaký 8. deň a to som si hovoril, že ty kokos, že není mi všetko jedno. A mám aj v tej doske, čo sme si tam vyrývali, že 9. deň som bol jeden medzi prvými, že som sa tam postavil a tam sme boli takí slabúčky a také to bolo nejaké hustota toho ovzdušia, že som sa postavil a normálne som tam padal, že ma chalani držali a takto. A potom som zvažoval, či nepôjdem do nemocnice a že ne, že nejsom oný, že 9. deň by som išiel a potom to chytilo, viem, že deň na to tuším, že Kubiho Bíňu s Filipom dokonca neviem, či ne, že úplne sa tam boli všetci malatní, čajočky akože držali, ale aj Rachel tam bola úplne, ja chcem ísť domov, tu je to úplne na pič. Všichni chtěli jít domů, Filip nakonec se domů dostal, nakonec se nechal vyřadit, ale vzal si domů i tvoji imunitu. No. Jak to si ty vnímal, když si šel k tomu stromu, kde jste našli tu imunitu? Mělo to tam být? A nic? No, ja som tak tušil, že tam nebude, lebo sme mali, preto som aj spomenul, v tej nápovede bolo, že Dihlavou s Tyčenou. A prvýkrát, keď sme išli, keď si myslel, že ide domov, keď ešte som nevidel triel, štvorel a kvadrilión a tieto veci, tak mi na lodi, tak on mal rád také tie momenty, poslednýkrát sa obzrieť do kempu, poskať si na náramok a takto, všetci sme rôzni. A tak pekne mi povedal na lodi, vieš, jak sme tam išli na tú kmeňovku, že Banurko, aj Dihlavou s Tyčenou. Vieš, toto mi povedal. A ja, že to miesto a on, jo. A potom sa tak dopredu, vieš, vítr ve vlasech a Eva, tak tiež som sa cítil tak dobre. Potom sme tam došli, on vytočený, sme späť došli tou loďou, vyskočil z tej lode, potadial to do vody, čo my sme si dávali pozor, aspoň, že po kolenách celý mokrý. Tu išiel do toho lesa a potom sa ho pýtam, že o hodinu, že ty si mi to tam fakt nehal a fakt si to teraz zabral naspäť a on, jo. Úplne naštvaný bol z toho, tak proste bol vyjedovaný a nebol vyjedovaný len na mňa, ale on potom dostal aj z Veroniky nejaké proste stavy a celkovo z toho duelu a teraz na manželinu alebo teda na frajerku ešte v tej dobe, teraz snúbenica jest. Na Tea malého mysl a spapal ho ten ostrov proste. Však je tá hra nadizajnovaná tak, aby to niekoho zjedlo skôr, niekoho neskôr. Keby tam bolo, že 20 titánov, a nemyslím kmeň titánov, ale keby tam bolo 20 pirátov, alebo nedaj Bože 10 bandurkov, tak sa v kempe nič nespraví a tam spíme na piesku 2 mesiace, rozumieš? Čiže je to nadizajnované tak, že rôzne prototypy a čiže tam nie je ani priestor na nejakú naštvanosť. Všetci sme rôzni a tá diverzita nás spravila tú show, čiže... Myslíš, že by se ta tvoje hra třeba vyvíjela jinak, kdyby si tu imunitu furt měl? Jasné. Určite by tam bolo menšia taká benevolentnosť voči hre, ktorá mi na konci dňa vyprofilovala tu, preto ma nikto nechcel v Aliancii, lebo som bol taký, že nespolahlivý, nebol som taký ten vojak, že postavím sa aj za druhého skrz Alianciu. Vieš, čo v tomto bol brutálny Radek. Že on bol, že toho si môžeš nehať, lebo dokonca vo výsledku aj chalani oslovovali teraz ku koncu, lebo proste on to mal zadefinované jak pán, že voči vyššiemu zmyslu, alebo aby postúpil ďalej, tak bol ochotný robiť kroky a ja som bol taký, že no, uvidíme zajtra. Vieš, taká tá benevolencia proste voči tej hre a no, od začiatku však si videl tam na Pirátov, vieš, bombil úplne nechutný maslak biely z kníh. Nebal ses ho? Som mu tam dával. Som bol však jasné, však zrazu som si uvedomil, že čo som spravil, že ja tam Filipovi hovorím, že more to som nemal urobiť, že ja som totálne prvý. A potom sa pozriem iba takto a iba Pirát ide, vieš, s tou bradou, proste ešte vtedy mal holú hlavu, s tými očkami, iba proste s 2 lentilkami takto, že laserové videnie na teba, takto od jedného reportéra, druhého reportéra dojde za mňou. Hej, ty vieš, že sa to nerobí. A ja, že kámo, viem,
všetko v poriadku snáď a podal som ruku, podal mi ruku tiež a on, že dobre, ty nejsi až taký degeš. A bol som taký, že vieš, ale bol som taký, že buď sa mu proste, že postavím, podám ruku, nemôžem proste tam, vieš, že nie! Vieš, do nejakého žebráckého kritíku mojho detského. Nie, som vedel, že... A pak si ale po něm furt střílel, ne? Tak ale to už je hra, to som nestřílel po ňom. Ale počkaj, tam, ne, tam bolo to, že ja som... takhle po nich střílíš, že jdete na lodi a ty takhle jako po nich prostě jako... Áno, to si už... Ale to bol ten úplne prvý deň, nie? To už potom nebolo, že na lodi. Že... Prayford? Áno. Prayford na lodi vždycky. To bylo na tom začátku těch prvních 10-20 dní, že jo? Hej. Ty jsi to hodně užíval, tu hru? A... Veľmi, tak ja som to pozeral dlho, vieš, že všetky to nestačilo len vidieť, keď sme išli prvýkrát cez to mesto na ten, ešte predtým na hotel a som videl niekde nejakú postavenú tú preliesku, tak som bol, vidíte to všetci úplne. Jako fanoušek Survivoru, co říkáš na lidi, kteří odcházeli dobrovoľne? Tak pozri, už som to hovoril v nejakom rozhovore, tak napríklad Rachel pre mňa, akože ten duel zahodila, ale bolo to skrz toho, že je to naozaj drsná reality show a naozaj, že to nezvládla, že tie proste podmienky sú aké sú. No říká, že jí tam vlastne nic nechybí, kromě jejího života. Tak niekomu život, niekomu mačka, niekomu rodina, ale je... Tak kto odišiel dobrovoľne? Filip, Rachel, Jakub musel, ale tam to bolo veľký špatný a akože on nebol ani súťaži, to ja by som bol nahnevaný tiež. Ornella, nevím, jestli musela nebo nemusela, to je otázka. Ornella, tej som nedával veľa. Pak Sebastian, ten měl svoje rodinný důvody. No Sebastian, to nemôže nikto povedať ani slovo, podľa mňa. Iva, tá prohrála schválne. S tebou prohrála. Áno, so mňou, no. Ale Ivča, presne to je ten prípad akože Rachel. Ty si byla kočka. Si zober, že tá kočka je kočka, to akože tiež tam povedať. Počkaj, ja nejsom v posledných 3 kmeňovkách, keď sa ma Ondro niečo pýta, vieš kvôli čomu, lebo ja tam trepem 5 cez 9 a už si povedali, že ne, to už toľko blbostí nemôžeme pustiť do televízneho priestoru, vieš. A čiže tak povedala ona kočka, sa to chytilo, chápem. A nie sú to o toho, aby som niekoho ospravedlňoval, ale budem to robiť. Lebo, vieš, tak teraz ona povedala už, to bol 8. deň, druhá kmeňová rada, že jej chýbi kočka, že to tam proste nevládze a boli tam slzy a bolo zlé, sa s nikým nebavilo potom 3 dní, potom jej došla tá angina a tak ďalej. A stejne to vydržala 44 dní. A vo výsledku to, že tam prehrala so mnou, či chce, či nechce, tak teraz my dojdeme, svičneme sa do nového kmeňa a ja som do poslednej chvíle nevedel, že či sa tam nechystá nejaká brutálna mega zápalka, že toto teraz ona druhýkrát oživila nejaký, že druhý dých chce sa mi ísť domov a či tam s Kristínou, s Tomášom nevyťahnú niečo, že bez duelu ideš, lebo ja som aj bol taký, že však vyhlasujte ju a že mňa potom označia keď tak do duelu, vieš. A nie, že teba označila, aby ona nebola slabá tam, že vieš, tak do posledná, však akože ja som tam hral. A ona hrála? A to sa treba jej opýtať. Já jsem se jí ptal, říkala, že jo, že to nepustila, ale pak zase někde jinde říkala, že to pustila. Tak já jsem z toho taky jako zmatenej, se přiznám. Tak ty si u toho byl. Nemám ty toho byl, tak... Bol som u toho a podľa mňa by to mala. Ale pryč od lidí, co chtěli pryč, ďaleko, no. Zpátky k lidem, kteří tam chtěli zůstat, což jedním z nich byl Jack, s kterým si i ty se dostal do sporu, ale až venku. Jak ty hodnotíš Jacka? Jaký byl Jack? Až vonku není pravda, mali sme tam spory veľa, ale hovorím to preto, lebo mali sme tam veľa toho priateľstva. Fakt, že veľa. Že ja preto nemôžem povedať, že by som sa s ním nechcel stretnúť alebo niečo, lebo tam my sme akože boli už od castingov. V podstate my sme na úplne prvom castingu, druhom boli spolu, treťom a sme si písali, neviem čo, on pozná aj moju sestru, jednu, druhú a takto. Vieš, že ste sa spřátelili? Že áno, zoznamovali sme sa. Jaký byl Jack? Vlastně ty si tady říkal v rozhovoru, že to byl takový štít, že od začátku tam byl Jack, který ho chtěli všichni dostat ven, tak si byl v klidu, že když Jack zůstává, tak ty zůstaneš taky. No len Jack bol presne taký štít, že akurát jak cedník na špagety, vieš, že stav všade dierky a potom to hocikedy môže vystreliť na teba skrz toho, jak ty ukážeš tú emóciu, ktorú v sebe máš, ktorú on vie vyvolať v človeku. Chápeš ma, že on proste tým správaním a presne, že teraz káva s čajom, neviem čo, tak polovica ľudí úplne v pohode, tretina ľudí je v tom, že kokos, na čo to vylial, však ja by som vypil aj teraz delfínovi kloaku a ďalšia tretina, čiže
rozdeľoval ľudí a od toho tam bola asi jeho pozícia. A aj on bol sám akože diverzný, že sám v sebe, že Mickey to tam raz dobre povedal, už neviem na ktorej kmeňovke, alebo kde na ceremoniáli, že presne on je, že Mr. Jackie to je či jak to bolo, títo dvaja. Dělal to schválne, Jack? Nebo... Nie, on má podľa mňa takú, to je on, to je jeho identita, že proste on je. Čekal si, že sa dostane takhle daleko? Ne. Vôbec. Keď sme si hovorili, že toto je možno posledná kmeňovka, že ak ten Jack pôjde do zlučenia. Tak... Jack tam všechny naštnul z rasismu. Já si nepamatuju, jestli jsi tam byl, ale asi jsi byl ještě u lovců, když tam byla soutěž nebo výhra. Ten branč. Tak ja som dostal chleba. Ty jsi dostal chleba. Ja som si tam robil srandu, že áno, Jack dostal kokos, ale Romak dostal bílé chleba, vieš. Ale to akože, že vieš, že dostal som chleba a však ticho buď, vieš, že však je to... A hovorím, vrátim sa k tomu, je to nadizajnované tak, aby niekto bol ticho, niekto robil problém, ale to keď Čavo dal, že niekto tam je rasista. Je ako Bína rasista? To som... Ne. Áno, Čavo, čo robí jungle a nosí dready. Ježišimaria, to sa ani nebavme o tom. Nikto z nás, však my sme normálne... Nie, to sa ani nebavme o tomto, že niekto by bol rasista. To je šikanoval třeba Jacka jako Bína? Protože tam byl taky ten moment, kdy říkal, všichni se teďka sebereme, půjdeme pryč, kromě Jacka. Jack tady zůstane. Já nevím, jestli si pamatuješ takový ten... Tak ale to sú, vieš čo, to sú také vtipy, že to je keby, to ja už som potom šikanoval všetkých. Že... Nie. To sú úplne, na toto ani nie je priestor na debatu. Vôbec to... Jsi říkal, že se s Jackem hádal hodně. Kvůli čemu jste se hádali? Kvůli úplně primitívnym veciam. Akože fakt, že blbosti. Že pozri sa, tá prvá, toto bolo presne, že kde budeš spať. Že to sa cítil úplne, vieš, že... Chtěl třeba privilegia? Áno. Že, lebo vo výsledku, pozri sa, teraz, nechcem byť nejaký... Ale ono je to, vieš čo, vo výsledku, že rasista je vo výsledku ten človek, ktorý to vyťahuje, vieš, že všetci to máme, je na to úplne jedno a on si pýta nejaké privilégia, vieš. Čiže kto hľadí na tú, vieš, že nerovnosť kvázi, vieš, že jediný, kto má v očiach nerovnosť, tak ten človek má v sebe nejakú chybu, ale samozrejme nechcem to nazývať slovom rasizmus, lebo však to ani nevychádza v žiadnej rovnici, ale seba nejaká lútosť zároveň tam pracovala s tým, aby ho aj niekto lutoval, ale aj zároveň dal mu niečo naviac, ako keby. Neviem, taký nejaký chorý koktel, ktorý sme sa snažili tam napraviť, ale neúspešne. Ty jsi nebyl u taky ty největší hádky mezi Jackem a Michýřem. Byl si tam u toho, když se ještě... Lebo ono to bolo po kmeňov, teda medzi kmeňovou radou. Tam sa stalo to, že my sme mali kmeňovku, potom sa pauzla kmeňovka, takže na rovinu budem rozprávať, nebudem tu rozprávať o mačky. Že my sme boli však na kmeňovej rade a tam začalo horieť. Normálne, že v tej hlasovacej miestnosti. A tuším ja s Tomom, alebo ja s Martin, že tam horí, to je jedno kto, že tam horí. Tak nás evakuovali preč, tam hasiace, tohto chytili všetci chalani z produkcie, hasiace prístroje. A teraz my sme tam rozdelení cez také stromčeky. V jednom stane lovci, v druhom titáni a počujeme brutálny krik. Proste Mikyš, ale že brutálne kričí. Jack do toho, ale Jacka už sme počuli kričať, ale toho Mikyho vyšvíkalo, že až sme nevedeli, že kto kričí. Vieš, že až ti to trvalo pár sekúnd nabehnúť. A pozeráme, a Marty bol presne taký, že do toho som sa to prihlásil, že podielal na reality show, vieš, on bol taký ten, že klid, tomu si zasmieme a klid a zrazu sa tam toto deje a presne kto čo spraví s jeho rodičom a ženského pohlavia a tak ďalej. A tak tam to bola, že brutálna hádka a neviem, čo si sa chcel opýtať, ale bolo to akože heavy. To je hustý, že ste u toho byli, že to takhle... Že boli sme tam, že všetci a to sme boli... A věděli ste v tu chvíli, co se deje? No vôbec my sme netušili a to sme sa dozvedeli až potom niekde možno na zlučení. Aha. Alebo akože dostal sa tak na niečo, ale tú celú, kto bol pri tom, tak sa dozvedeli až potom. A ja som napríklad o tom, že Nika, všetci sme to tak vedeli, však tam máš, vieš, ja pomaly viem, koľkátku nohu má Pirátová dcera. Vieš, že tam máš toľko toho priestoru, že to musí byť fakt, že hlupák, aby si, to musíš chcieť nepočúvať. Já jsem tady Jacka měl
A ten mi tvrdil, že to nevěděl. No však presne na to narážam, že to musíš chcieť nepočúvať. Aby to sa fakt musíš snažiť nepočúvať a fakt byť naozaj ignorant, aby si nevedel takéto proste veci, lebo proste to bola taká narčená nejaká. A víš, co řekl Jack? Dostalo se to k tobě potom zpětně, co tam vlastně řekl, že to Mikýře tak rozčílilo? No on povedal niečo, že mohli sme tam uhorieť ako na nejakej svadbe alebo niečo také. A ja teraz nechcem byť ako v škôlke, čo keď telefón sa hral, vieš, že sme si šuškali a zrazu ja poviem niečo iné. A v tomto to bolo akože tá náplň toho vtipu. A teraz vieš, rozprávať toto čajočke, ktorej Ježiši Mária. Toto rozprávať pred dievčaťom, ktorej no však ľudia vedia, nebudem rozprávať o jej životnom príbehu. No ja keby tam som, tak akože normálne, že to by boli iné nervy. Co se tam dělo potom, když takhle vlastně byla ta hádka? Naběhli tam produkce a uklidňovali, nebo to jste jako nevnímali? Nás minimálne postavilo, hneď sme tam chceli ísť, tak nás tam úplne že držali, vieš, to úplne sme boli utržení z reťazu. A hlavne to bolo celé nabité v tom, že to bola taká menovka, akurát ja s Ivčou, keď sa tam riešilo, že idem do duelu. A to bolo ešte pred hlasovaním. A teraz som videl, že Pirát tam niečo vo vačku. Vieš, že sme nevedeli, ešte na imunita nebola využitá. Toto my už len z toho sme boli v strese, do toho začalo hore, do toho táto hádka. My tam úplne všetci sme boli, že napätí. Ivča iba tam tá už bola proste, že úplne mimo, že toto je proste, že v háji. A ja iba si na freestyle tu tak rozprávaš, čo sa dialo, ale... To je hustý, že pak sa vrátil vlastne zpátky na Kmenovku. A potom sa tam vrátili a ďalej pokračujú v tomto a ešte sa tam vyťahla tá imunita. A Ivča úplne, že... Dobre, stop, môžeme odmietnúť, vieš. Ja som jej tam hovoril, že môžeš odmietnúť, lebo ona bola proste, že teraz idem preč, proste, že... No. To byl i důvod, myslíš, proč chtěla pryč? No aj jeden z dôvodov. Oni pak docela dost jako vyhejtili, jako Pirát a spol, že oni mluvili jako ne moc hezky. No, toto mi prišlo, to nesúhlasím vôbec s tým, že rozprávať o babe, ktorá vydržala 44 dní. Sám som sa rozprával so Švancím, som bol s ním na rozhovor a sme sa mimo rozprávali a on bol nejakých 36 a hovoril, že hrúzades, nikdy víc. A vieš, takáto babika tam vydrží 44 dní a rozprávať, že je sač. A ešte tam v tom jeho preslove bolo, že a podľa mňa aj doma na ňu nebudú hrdí, vieš. A to sa ma tak dotklo, že kámo, to sa nebal proste o človeku, ktorý vydržal 44 dní. Není každý. Proste, že... Potkal sa s nima osobne už s těma lidma? No, určite sa spotkal pak. Áno, že všetci zlúčení sme spolu. Řešili ste to? Proč tohle oni říkali? Nebo ste to nechali bejt pro istotu? Podľa mňa riešili, ale už... Pirát je veľmi rozumný chalan, vieš, že my proste s chladnou hlavou sme sa bavili, aj potom sme sa bavili vlastne, ale čo tam Ivča už, to už bol 50 deň, vieš, že ubehlo 6 dní alebo 7 a to už však jak mesiac tam a to už dávno máš zahodené, to už sme riešili, že nás dvoch a aj najprv prvá úplne tam bola akože celkom také urazené, že Bandurko, že však pokazal si mi hru, ale potom, vieš, na druhý deň sme sa vyspali a sme sa bavili, že jak som ja myslel moje kroky, že ja som chcel vyhrať, nechcel som zachraňovať alianciu a tak ďalej. Sme to si vysvetlili a úplne, že aha, ak si to myslel takto, že OK, tak o pohode. Že nebudeš až za takého blbca, jak som ťa tam pohováral potom na druhý deň. A že čo? A tak dobre, že si mi povedal. Tak teraz si pozriem, stane to pôjdem a pôjdem si pozrieť časť. A zpátky k Jackovi ste sa teďka pohádali, docela chytli na Instagramu, kde ti psal vulgarizmy. No toto ma nahnevalo, lebo však povedal, že jo, Biňa rasista. Vieš, úplne, že on hovorí definitívne veci, definitívne, jak ja, že mu píšem a toto. A počkaj, ale ja som išiel do tých správ sa pozrieť, že možno sa stalo, že som bol s kamarátmi niekde, vieš, napitý, ja som písal, Jack, pošli mi fotku, vieš, ale možno to inak pochopil. A ja pozerám a že, Doritíšek, normálne, že tam úplne prázdno. Potom bol urazený, potom mi 6-krát volal, nech to vymažem. Potom vlastne na druhý deň mi ľudia písali, že každý, kto mi to okomentoval, tak mu písal, že som vymazal chat a takto. A je iba, že kokos, toto by som bol veľký hazard, akože nevieme, akí ľudia majú čo poskrinšotované a robil som aj v prostredí medzi repermi, kde Barzo má na Barskoho Barzaké screenshoty a teraz ja by som nikdy neprežil, keby ja dám takéto video a Čavo má screenshotnutú, neviem, nájde, že aha, posielal som kamarátke, že aha, píšem s Bandurkou, aby to našiel, kde ja mu niečo píšem naozaj, by som si takto vykopal jamu, aby som z nej nevyšiel, by som iba takto, by som trčal z nej v lese. Rozumieš ma? Ale, no a toto sa stalo, ale tedy nejsme v kontakte vôbec.
Nevideli ste sa. Lebo ja som bol na jednej vernisáži môjho známeho, ja som tam mal podol, akurát ja som to mal pripravené. Tam v taxiku som to proste iba tam pripravil, dal ten caption, že Jack, som dopísal ten text. A snažil som sa mu dať taký ten reality check, lebo viem, že chalani na ho mali pripravené, že úplne bomby. A si hovorím, že nemôžeme zničiť chlapa, vieš, že proste, že... Jaký bomby to byly? Co ste měli připravený, jo? No, ty sa aj pýtal na pár otázok, na ktoré sa vykrúcal, tak... Mne to zajímá, jestli víš. Boli tam jeho minulý život, ktorý... Nej na mňa, aby som riešil, ale sú to veci, Ste to chceli vytáhnout a pak... Sú to veci, ktoré sa súdne, akože, že až na súd, proste veci. Víš, že to víš? Ne. Neví. Nevie, ale to presne, ale ja nepotrebujem, aby to vedel. Ja nepotrebujem nikomu vyhrážať, nebyť ako on a nastavil som mu proste iba to zrkadlo a vo výsledku som mňou súhlasil, že väčšina survivoristov, vieš, mi napísali, že OK, že bravo, že si to povedal nahlas. Ale aj taký, čo by si nepovedal, vieš, že ktorí neboli vôbec v konflikte s ním. Len tam, no proste čavo, ešte ten priestor, vieš, aký on si tu vypýtal a tieto veci, každý zaslúžene, vydržal dlho, ale ten priestor využívať na nenávisť, tak to mne, srdiečkarovi, mne to robí akože veľmi ťažko. Že to ja som pozeral dal som si to námahu, každý ten rozhovor som si pozrel. Tvoj akože tip top, to je že 10 z 10. To som úplne, to si vraždil, to si ho rozsekal to tak strašne. Ptal jsem se. Prostě jsem se jenom ptal. No. Ale zpátky k Jackovi. Ty si říkal, že tam vydržel 50 dní, nebo jak dlouho tam vydržel? Neviem ako dlho, ale to bolo pred zlúčením. Vydržel tam docela dlouho a zasloužil si to? Hrál, protože hodně se mu vyčítalo, že nehraje, že sedí, že nic nedělá. Tak pozri sa, akože vo výsledku, tak na konci tam mal tam tú sociálnu hru, akože takú, ktorá sa mne nepáči, že sa dal na toho podradného človeka a robil akože podržtašku, vieš, Pirátošovi a si tam on dal svoju pozíciu, zaujal, ale vieš čo, úplne, že v skratke skomprimovaný on je presne ten duo s Radkom, že jedno poviem predtým, ďalšie počas a potom úplne obidvoje, že dám zmeten zo stola a skončí to pri treťom. Vo výsledku to znamená to, že chce hrať s Veronikou so mňou, to pri každom kroku, kámo, to bolo, že aj s tým papierikom výhoda na tej aukcii. Tak my sme tam spolu ešte, Jack, že má nejaké peniažky, tak on mi tuším dal aj na ten steak nejaké kilečko, sme sa dohodli a potom, že Jacky to, že... A my sme ho tak museli až tak, jak dieťa, vieš, že Jacky to potom neukazuj to nikomu, že nebuď akože frajer, hrdina, že to asi niečo tam bude, toto, že môže to dosť pomôcť, že mňa alebo Veronika takto. Že nebojte sa, s vami to prečítam. A potom zrazu Pirát mi hovorí na pláži, že tak Jacky tomu takú výhodu a ja iba, že Vole, kde sa to stalo? Jack, kde si? Vieš, tak sa Veronika, že ty vieš, že to povedal Pirátovi? Ona, ne. Vieš, úplne tak som tam boli zmetení. Ale no, poďme od Jacka preč asi. Však nič, nepochopil to. Nepochopil, ale ty si mu vlastně psal na Instagramu trošičku výhrušku, že teďka dostáváš prostor ty, ale pamatuj si, že ve hře je ještě 11 lidí. No áno, lebo on sa tváril, keby my tam zostaneme navždy bývať. A on že, hen ten rasista, hen ten kot, hen ten, vieš, a si tu rozprával, aké my neprídeme a sa nestretneme, vieš. Ale to nie, že nestretneme, že by došlo k konfliktu vôbec. Čo vy sa uvidíte na finále? No áno, teraz od týždeň, dva. Ale presne, vieš, a vidíme sa. Včera sa videli na tej policajnej akcii, čo Kristy s policiou organizovala. Som rád, že som tam nebol, veľa policajtov na môj vkus. ale čiže uvidíme sa, ale ja som mu aj písal aj v hlasovkách, to tam stále je, že aj to je jeden z dôkazov, že som nevymazal konverzáciu, ale to tam stále je. Som myslel, že to aj vyťahne tam, je, že Jack, ja nemám problém s tebou ísť na kafe, na pivo, porozprávať sa o tom. Ale on to... A pôjdeš ešte? Na kafe, na pivo s Jackem po tej tom všem? Nepôjdem dobrovoľne, lebo toho času na blbosti nemám. Ale keď sa stretneme, tak si tam nájdem. Vieš, že čas, opreme sa o bar, pokecáme, chlape, potom sačku ho vystískám a akože v poriadku. Ale tak aspoň zostal ticho. Jestli si užívá tu slávu teďka, že získal? Podľa mňa si užíva, len dôležité je, že či videl už syna. To nevíme, mne tady říkal, že ne, tak... No, tak je pán. Tak uvidíme. Na to, jak tam rozprával. Můžeš se ho zeptat, až ho uvidíš. Já se ho zkusím zeptat taky. Ale zpátky ke hře.
Yes. Myslíš si, že by se dostal dál, nebo takhle daleko, kdyby si zůstal u lovců? Nebo ti pomohl ten přechod k titánům? Nemyslím, akože budem ti dávať konkrétnejšie odpovede, nebudem teraz nejaký, že ona je za človek, že to tak malo byť. Ale nemyslím si, že by som sa dostal ďalej. Ale zároveň si nemyslím, že to bolo až také radikálne, že som o 5 minút 12 utekol Hrobníkovi z lopaty, lebo stále to bolo také, že nebolo to až také vyhrotené, ako to vyzeralo. A nemohl si pro tu hru udělat víc? Aspoň já si myslím naivně. No, já myslím, že by si byl třeba místo Veroniky pryč, ale to... Že na místo Veroniky by som išel já? No, je to dost možný. To je dost možné, no. To je dost možný. Já myslím, že by si nemohl udělat víc pro tu hru, třeba víc hrát, s těma lidma víc tu sociální hru rozjet. Že či sa nemohol urobiť viac? Mohl. Protože mi přijde, že jste tam vymýšleli ptákoviny, ale nikdo s nikým nekomunikoval. Tak vlastně ta komunikace tam chyběla, že samozřejmě jste se bavili o životě, bavili jste se s Mikýřem o životě a o tom, co je venku a tak, ale že tam, aspoň mně to tak jako přijde, že jste tam jako míň řešili tu hru společně. No tak ale ja som doplatil na to, že zo začiatku sme začali hrať a aj s Filipom sme proste, že to tam riešili. S Filipom riešim indiciák k imunite, potom celá tá imunita, celá táto aféra, chce ísť domov, nejde domov a tak ďalej. S Veronikou brutálne a tak ďalej. A teraz už aj Veronika vypadla, ja som zostal sám a ja už som mal, že jedného survivora odžitého. Rozumieš? A ostatní len mali presne na to začať hrať, lebo to vtedy bola tá pohoda taká, že presne na jednej strane Ornella, Seba, Ivča Irešová, u nás ďalší traja plus ešte vyhrané tieto, tak to bolo... že toto oni ešte len začali hrať, ale ja už som bol, že dajte mi pokoj, vieš, že rozumieš ma, čo chcem povedať, že už sa tam stálo ešte držať z Veronikou tajomstvo, potom nemôžem povedať, že ja viem, že Veronika mi povedala pred Nikou, že druhú časť nápovedy, ale Pirát to vie, lebo oni tam boli spolu, rozumieš, a ja už som tam mal tieto veci všetky. A nechcel som dopadnúť ako Jirka minulý rok, alebo v prvom ročníku, či kde bol. Vieš, alebo ten proste dotyčný nechcem, všetko rešpekt, ale nechcem... Jirka Hanousek? Áno, že nechcel som tam byť už taký, že ľudia zobudte sa. A tak som potom, že dobre, nádych, výdych, príde najbližší súboj, niekto vyhrá, niekto prehrá. Nebudem robiť zbytočné aliancie, keď teraz 3-krát môžeme vyhrať a 3-krát sa pohádať. A tak Aliance tě dostane dál v Survivoru, ale tu komunikaci myslím kvôli tomu... Ale ja som neveril až tak ľuďom, aby som mal takú alianciu, že teraz sme schopní, vieš, tak raz za 4 dní bola kmeňová rada, 4, 8, 12, že 12 dní, tam je tak dlhá doba, že nikomu som neveril tak, okrem Veroniky, že by sme si naozaj kryli chrbát. Nikomu, viac ako jednému človeku. No. Jako já tu komunikaci myslím tak, že vlastně po té, co si vypadl ty, tak tam zůstali Pirát s Tomášem. A tím místo toho, aby řešili třeba s Nikol nebo s Martinem Carevem, že by stali dohromady, tak se modlili. Si na té kmenovce byl. Pamätám. Si na té kmenovce to si byl. pamätám, jak to došli na kmeňovku a Pirát, že však Ondro, však ja mám plán. A my tak pozeráme na seba, že počkaj, už sú 5, že však už nejsú. Martin sa ma tuším niečo opýtal, že vždy už nejsou výhody. A ja, že no nejsú. Že počkaj, on iba čaká, že vyťahne vodu a potom sa to presne a my sa tam začali smiať. Že to je král. Ale nevystrelili, že náš gól. Ale toto ja cením brutálne. Milujem toho Piráta za toto. Že presne, že s tým humorom, že toto máme spoločné, že s tým humorom, že aj zo seba spraví takéto naivné dieťa. A vypad. Šel tam, prostě praštěl do té nádoby, tam krev stejně jako u tebe, když si to udělal ty, měl si tu sekeru, nebo co jste to měli v ruce, tak jste do toho bouchl. Mně přijde, že chceš ještě něco praštit. Já jsem to úplně viděl, ty jsi tam stál, měl jsi to v ruce, přišlo mi, že chceš ještě praštit do dalšího a na tebe Ondra Novotný. Mandurko, pojď sem. Áno, áno. Adrenalín. A ty jsi vypal. A ešte nebol na kamere, že ja som za ním išiel zlou stranou, tak sa vracal. Potom som išiel niečo rozprávať, potom som fakla úplne počuť, to bol úplne zo mňa mal taký stres, že ja nechápem, jak to tam mohli nastriať tak pekne, lebo potom Bandurko môže žiť. A ja takto som išiel, vieš. A on, druhá strana, potom som už išiel úplne tam dozadu, že aspoň tu jedna odbočka som nahlas ešte povedal, som sa začali smiať. Ale áno, Pirát vlastne vypadol takto, no, že sa modlil, vyťahol si krv tak ako ja, ale vo výsledku pozri sa, že obidvaja máme spoločné to, že ja som mohol zmeniť to, že som mohol povedať aj to imunite
A zase u ňoho to mohlo byť tak, že stačilo iba tú Niku ťuknúť a že pomôcť sa zbaviť toho Mikyho, že zo mnou máš oveľa väčšiu šancu. Vieš, a obidvaja sme mali jednu takúto malú blbosť, ktorú si potom uvedomíš. Ale iba s tým rozdielom, že ja som si to nevyčítal a Piráta to mrzelo, no. Že on tam tiež akože došiel vyhrať, že brutál. Jak si myslíš, bo jak... Aj mňa akože mrzí, že ak to, lebo mňa to potom mrzelo na tej vile, že on berie, že ja som niekomu pokazil hru, ja že ne. Vyčítal ti to? Nemôžem byť ja vlk samotár a pritom, že 2 ľuďom pokaziť hru, chápeš, že nemôžem... Vyčítal ti to potom, jak přišel na vilu? Jo? Bolo to, to bolo veľký špatný, tamto. Celou noc? No. Celou dobu až do konce? Bolo také, že vieš, bavíme sa, ale je to stále také, že ty. Když tak si držel tu sekeru ty tehdy v ruce, že se všichni báli, že třeba půjdeš a sekneš Piráta s Tomášem, který... Ale kde? Ne? Ale že by som bol taký šialenec, že by som sa celú dobu usmieval, že podajte mi to do rúk. Nie. Ja som mieromilovný človek. A jak jste tenhle krok Piráta a Tomáše hodnotili v porotě, že místo aby jako hráli, tak se modlili? On pak tam Tomáš vytáhl ten klacík. To som zemrel. Ja som si to užíval už potom. Lebo nebudeš hovoriť, lebo už si porodca. Už si užívaš tú show, to jak to je. To sa mi páči, že sa nám podarilo, že napríklad aj tá Jana, pozri sa, Janka moja zlata. Ona o tom snívala tiež roky a dojde na tú vilu a že ty kokos, keď táto žena, ktorá sa pokúšala, však ona už ten Robinsonov ostrov, čo bol 8-10 rokov dozadu, už bola v tej finále 30-ke a vybrali 24 alebo koľko, že už bola v tom bootcampe podpísaná zmluva, tak keď ona to takto zvládá, alebo Kristina s takým podvodom brutálnym, úplne, že odnikaď to nevidela prichádzať a takto sa tam pekne, bandíku, daj si Nutellu a toto s úsmevom, tak ja, že OK, tak sa to zvládať. Tak už sme z tej, vieš, aj tie outfitiky spoločné, neviem čo, aj teraz na najbližšie kmeňov, keď tam som obliekol Martyho zase do môjho outfitu, vieš, že sme tam už si z toho robili a užívam si tú hru, vieš, teraz odo mňa nevyťaháš nejaké, že ty kokos mal niečo spraviť zle. Ja v sebe naozaj nie som človek, ktorý by mal v sebe vyčítal, že sebe niečo a už vôbec nie. A byl tam někdo, kdo ve vile kazil náladu, třeba Jenny? Nebo nechci na nikoho ukazovat? No. Pirát? Boli tam ešte stále, tam hra pokračovala. Jo, to mi tady říkala, Kristýna mi to tady říkala, že ta hra vlastně se přesunula. I Jenny mi to říkala. Počuť, ja tam veselý dojdem, vieš, otvoria tie dvere, oni mi tam spravia jedlo a že je super, že tu konečne tá človečina, toto. Potom sa volajú za rok, za cigo, že Banurko, tu hra pokračuje. To vôbec. Ten košík, čo si dostal, vieš, sme dostali tak nejaké trubičky, blbosti. To si radšej prepočítaj, že pozri si a že schovaj a... Kdo kradl jídlo? Jenny tam kradla jídlo. Ježi, prosím, to tak snad nikto nekradne jedlo. A sa to tam riešilo, že niekto záhadne kradol jedlo, ale podľa mňa to iba niekto automaticky, že čo bolo proste pohodené, vieš, že už sme sa tak aklimatizovali do takého nejakého ľudského a ja napríklad vo výsledku, keď nechám otvorený balíček čipsov na stole, tak kokos daj si, vieš, dojesť to, vieš, povedz, že však som ich tam nehal, vieš, rozumiem. Že z toho ostrova nič, som rád za tú vilu, že som tam bol dostatočný počet dní, aby som došiel do civilizácie rovnako proste, že zasadený, lebo to by som zbláznil. A áno, hra tam pokračovala, vieš, a teraz ja som napríklad chcel už sa venovať proste svojemu nejakému reálnemu životu, potom tam Radek riešil nejaké moje kroky. A iba, že kámo, neviem, vieš, a ja taký úplne, že proste mám lista, že... Ty si chtěl jíst a užívat si a Radek řešil... Si tam kopať loptu na záhrade, vieš, a úplne on iba... A kdy si te môžu zeptať, vieš, a už som vedel, že ide proste, že Radek, no poď. Ale potom zase s Radkom brutálne sme porozprávali, že 2 noci za sebou sme spolu boli na izbe a normálne chlape, že asi 3-4 hodiny, že sme sedeli na postelách, jak na nejakom tábore a sme úplne, že proste super pokecali. A preto to je to, že vieš, a teraz dojdem a ľudia boli ešte v tom, že jak ja s Radkom tam mám nejakú vojnu a všetci mi píšu aj hovoria, rodina, kamaráti, ten Radek neviem čo, vieš, a ja iba, že... Tak on říkal, že až bez sloučení, že budeš první nepřítel. A že úplne dával, ale však ja som ale pozri sa, ale tam aj v tej hre, ja som hovoril, že zlatý, že konečne sa prijavil, že super, ale že vystrelil na nesprávneho proste, že na koho skúša, vieš, že mňa proste, vieš. Do top 4 se dostali Nikola, Martin Carev, Mikyš a Tomáš. No, povedz sám. Myslíš, dostali do top 4.
protože teďka vypadl Pirát. Hovorím, že povedz sám. Myslíš si, že tam je někdo, kdo si to nezaslouží tam být? Každý si to zaslúži. Jsme tam tak dlho. Já se tam i kvůli tomu, že jak hodnotíš třeba hru Martina Cereva, který se teďka všichni dělají srandu, že Martin vstoupil do hry. Že neviditelný a najednou udělá ty 2 tahy, kterýma se zbaví Prágra, zbaví se tebe a vlastně on je ten, kdo řídí tu hru. Tak budíš. Je to strategie? Být neviditelný? Nebo... Je. To já jsem robil. No, ty si to robil potom, že jo? Ty si to robil, až když jsi šel k Titánům, tak si všichni seděli takhle u ohně a ty si stál za nima. Rozumíš, že jsi prostě neviditelný. Že počkaj, ale aj u lovcov, že koľko razy som tam ticho, že pri tých kmeňoch, akože mám tie momenty v telke, ale tam si ma divák zapamätal hlavne kvôli tomu, že kvôli tomu interviu a vždy som tam nejakú trefnú blbosť povedal, hej? Alebo že chichacha furt s úsmevom, alebo v tých súťažach šípi, ale čo sa týka nejakého toho kmeňového, tak ja som tam proste celé dni bol v kľude, že preč, vieš? Že som akože neriešil a pritom akože nič k Martinovi. A zaslúžil by si to aj on? Že zaslúži si to aj Nika, zaslúži si to aj Tomáš, aj Miky. Akože sme tam 70, oni už 72, 3 dní teraz. Čo ľudia majú možnosť vidieť v telke a... Jaký byl Mikýř? Byl to slavný youtuber. Dával to znát na sobě, že vlastně je známý, že on je ten... Práve, že úplne jak frajer mi vysvetloval, že jeho projekty takto, že to bolo super, že som sa mohol pýtať a nebolo tam žiadne... To neexistuje vôbec, žiadna forma. A preto je tam to, že teraz... A nič, to som sa bavil mimo kamery, že? O tom, že každý tam má rovnaké tričko, toto. No, tam není ani priestor na to mať nejakú formu, lebo tam už sa tak zblížili, že tam už ani nevieš kto čo, že aha, vlastne ty si... Vieš, že tam zabudneš na to. Že tam zapomeneš, že to je celebrita, tohle vlastne ako je Titáni a... Ale jasné. Úplne a pekne mi vysvetloval, že o projektoch, ktoré robil, lebo ja som nevidel veľa jeho videí. Teraz žiadne. Že iba som vedel, že existuje skrz toho, že nejakí chalani, čo poznám zo Slovenska, youtuberi s ním mali nejaké rozhovory a že cool guy, že super týpek nejaký, že trefný, vtipný a tieto veci. Satíra, ktorá mne vyhovuje, máme podobný humor vo veľa smeroch a čiže tam není priestor na to, že niekto je známejší, niekto neznámejší. Preto aj v tej porote tam ja som... Už aj v tomto procese, keď sme sa bavili, že kto z týchto 4, tak som vôbec nezvažoval, že kto má pekný život, komu pomôžu peniaze a takto. Což on říkal, že on to... Lebo ja som fanúšik Survivora a pre mňa ide o ten titul. Akože ak si šikovný, tak teraz presne tam prichádzajú tí followery a tak ďalej. A ak si šikovný, tak to vieš monetizovať tak, že vo výsledku stačí ti zarobiť, akože teraz to znie blbo, že stačí, ale že 4 mesačne, čo za prvé 2 mesiace si vieš vyprofilovať a chytiť sa, spraviť si na seba nejaké proste ten PR a marketing tak, aby si každým mesiacom rastol, čiže ti rastie aj nejaký tým spôsobom tá hodnota a za tie 2 roky tých 100 000 vieš vygenerovať a tých 100 000 nepotrebuješ teraz. Aj tak by si ich správny človek odložil nejaké investovanie. Mluvíme o eurech. Áno, 2,5 milióna korún. Hej, áno, 4 000 eur. Čiže na Slovensku máte eura, máme koruny. Čiže teraz tým nejakou šikovnosťou, ak sa človek do toho obuje, tak sa to dá vygenerovať. A s tým, že ak vygeneruješ za tie 2 roky tých 100 000 ako tá výhra, nemusíš mať ten titul Survivora a ešte máš aj brutálne PR, 2 roky si makala na tom self-brandingu a tá značka potom je ešte oveľa väčšia. Než přejdeme zpátky k Mikýřovi, pomohlo ti to, ten Survivor? Ty si na Instagram dával teďka, že si točil nebo dělal svoji první komerční kampaň, teďka, jestli se nepletu. Tak jestli už dostáváš ty nabídky na spolupráci. Včera sme točili do 5 rána. Crazy. Takže dostáváš nabídky na spolupráce. Hej, sú aj spolupráce, akože také tie klasické, také tie, že ono Instagram, vieš, že buď náš billboard, ale vo výsledku ja sa snažím... Tak ty jsi art director? Áno, to je jedna z častí mojho... Z Petržalky? Mojich príjmov, áno. A je to z Petržalky z nejaký týpek, čo varí bonga. Z Petržalky je i Rytmus, ne? Se nepletu? Nie, Rytmus je z Piešťan. Je z Piešťan, což je z Petržalky. Z Petržalky je Čistichov. Aha. Čistichov je pán. OK. A veľa je z Petržalky reperov, ale však z Petržalky je 1.6, nič.
Rytmus s Piešťan. Kámoši nejste? Sme? Jste se Rytmusem kámoši? No nie, kámoši známi, akože známi, že pracovali sme spolu. A teďka k tobě, co chystáš dalšího? Jaký plány máš? Čím ti vlastně Survivor pomůže? Nevyhrál jsi to, 100 000 € si nevyhrál, nemáš titul, ale... Už to môžem povedať, nevyhral som. Fú, ale to bolo, vieš, aké heavy, keď som pozeral, že jak som vypadol, to ešte chcem povedať, že normálne som bol so sestrou, aj maminu som zavolal, že už málo časti do finále, že kým budem, že poď, že dojdi k sestre a toto so sestrou, úplná frajerka, manažerka 1000 a sme tam boli a normálne, že dojatí, normálne, že sme si tam poplakali všetci a ja, že ty kokos, tam sa smejem, úplne je mi to, že takto má byť odovzdaný a tu iba, že ježiš, sklamal som, vieš, a úplne, lebo jak všetci tomu začali veriť, vieš, a tá podpora, tá láska zo všetkých a správy na Instagrame, odpíšem na všetky. Je toho mnoho. A či to pomohlo? Chlape, hej, lebo máš taký ten kredit toho, že kredit. Já jsem viděl, že si co fotil i s Ráchel, tak jestli spolupracujete i s Ráchel na něčem, nebo jestli něco plánujete, třeba slovenský Love Island? Ale iba my dvaja. Pôjdeme niekam na chatu a dáme tam GoPročku. Tak třeba přeskočila Jiskra? Nie, my sme kamaráti. No jasné. My sme kamoši, hlavne si rozumieme akože takto, že... Znali ste sa dřív? Áno, ale tak iba tak nejak okrajovo, že... Slovensko je malý, tak... Tak áno, ale hlavne aj tá Bratislava. A v podstate bývalý partner bol môj bývalý kolega a bývalý kamarát vlastne. Čo už tam bola. Není kamarát. To už není nikoho kamarát. To je ten partner, ktorý byl. Teraz vyhrala súd včera. Ona vyhrála soud. Super. Čavo dostal rok. On dostal rok? No. Natvrdo? Ešte sa to musí toto, ale je to normálne, že spísané. Ale neteším sa. Ale však rekonvalescencia nech sa koná. To je super. Jaké slovíčko som vyťahol? Brutální. A zpátky k Mikýřovi, proč se ho všichni báli vyhodit? Toto mi povedz. Jak je možné, že jedna kmeňová rada, všetci ho hlasujeme, ale že všetci, a krížom krážom, zrada, nezrada, ideme. Ale keď je na to pôda, keď to všetci čakajú a keď je na to priestor, ďalšia kmeňovka, ani jeden hlas, iba ja, vieš, že ďalšia, a nikto, a dokonca sa nedá ani presvedčiť, dokonca ja som nevedel presvedčiť tých ľudí, že už teraz že už raz ste to chápali, prečo má ísť von. Prečo sa teraz situácia zmenila. Že už ste to raz pochopili, že on musí ísť von. Všetci to pochopili a zrazu sa potom pokazili, že však ešte niekto iný a ešte niekto iný. Že necháte ho dojsť a teraz top 4, no a teraz si ho vyraďte. Myslíš, že byla ta největší strategická chyba Tomáše a Piráta, že vyhodili Radka a ne Mikýře? Protože tam jste ty hlasy měli, že? No, tam bolo opäť to, že Pirát chcel byť krytý od začiatku. Keby sa od začiatku kryje Tomáš, tak Radek by rovno, ja chcem mať Tomáša voľného, lebo za ňom sme hlasovali. Takže stačila iba druhá na Tomáša. Rozumieš, že dvakrát zahra Tomáša. Že to je taká tá prvá vec. Samozrejme, ale teraz o tej pozícii, ako Pirát hovorí o mne, že stačilo iba povedať, že Caro toto. Čiže to je na nič platné. Čiže sme v tomto vyrovnaní a bolo to hlavne zbytočne upútali tú pozornosť na seba. Že keby, vidíš, a tam bola, dobre si nahral teraz, lebo tam bola potom tá lojalita tej aliancii, že prečo som ja nepovedal o tej Carovej imunite, lebo oni nepovedali, že majú 3. A teraz nie, že sme boli škôlka, že vy ste mi nepovedali, ja nepoviem, ale bola tam taká dôvera, že že asi ja naozaj nikdy nebudem 100% na tom, že tu a teraz si to rozdáme. Nie, pri prvej príležitosti idem preč. A tak nebudem dávať informácie, že stále bola to, že 6 sme boli, teraz sa vrátim späť ku mne, že stále sme tam boli 6 a poslednýkrát sa dala využiť hociaká výhoda. Vieš, a keď som videl na poslednej kmeňovke, čo sa tam udialo, presne El Pistoleros 3 imunity, potom zrušenie imunity platia, neviem čo, tak Boh vie, kto by aký papier vyťahol. Táto séria akože bola nabitá. Bandrko našiel na jeden papierik, pošta by tam chodila, jak od FedExu, ale... Myslíš, že im už chodil takýto El Pistoleros? Že... Tak tešili sa, akože dať si takýto moment, hlavne Pirátovi som to brutálne na konci dňa prijal, že potom, jak hodili na tú Ivču do koša vlastne tú imunitu, tú spálenú, tak konečne na úrodnú pôdu a brutálne, výborne zahrané, ale škoda, že na Radka. To nemalo ísť na Radka. Ty chceš mať Radka vo finále. Ty chceš ísť do finále s Nikou, s Radkom, s Carevom.
Volám ho priezviskom, ja sa ospravedlňujem, ale proste je to ľahšie na... Lebo ja som tiež Martin ináč. Tak a Mikyš je Martin. A Marty je Martin. Právě tam jste byli 4, že? 4, tak to se muselo nějak rozdělit. Od začiatku sme ho takto začali bohužiaľ volať a to sa aj Filipovi tam vyklzlo, že na kmeňovej rade povedal, že tam Careva znelo to nejak blbo, ale tak je akože už jeho meno nejakým spôsobom značka, čiže to je keby hovoríme, že Beckham. Jsem to vysvětlil. To vysvětlil úplně perfektně, ale zpátky k El Pistoleros. Myslíš, že třeba i tím si zavřeli dveře k ano. Nikol a k Martinovi Carevovi? Ano. Podle mě, hej. Že byly moc? Ale tak dvere si akože zatvorili, tak Nika tam hovorila, že dvere u nej boli otvorené, čiže nezatvorili dvere. Čiže to je iba tu nejaká akože dedukcia, ale boli, no u Careva určite, lebo s Martinkom si Spírát, oni tam nestretli sa ich. Bolo od začiatku. Že? Ja, no to od začiatku, nestretli sa proste ľudsky, jak som hovoril o tom dizajne hry, to tam to absolútne takto naražala kosa na kameň. A čiže týmto sa už úplne odpísali, že ne a poďme ich proste vyradiť, že úplne, že s nimi nikdy nezradím, teraz Martinovej strane rozprávam, že nikdy by s nimi nešiel hrať. Nikdy. Je niekto, s kým ty si nesedl? Tam? Vieš čo, že musel som sa z Jeny tak akože pretvarovať, takže ťažko tá debata. Dokonca aj keď sme išli na tie, akože do lesa sa porozprávať, nejakú taktiku prebrať na kameru. Fú, stál som tam a že už vysyp to blato na mňa a poďme preč. Že... A už si videl? Áno, videli sme sa, ale to je presne ten prípad. Sedli ste si? Áno. Jo, takže... Tak sadli. A áno, porozprávali sme sa to toho, že čo tie komentára, tak to je. Že stále dávam divákom, že oni sú ešte v hre, že nepotrebujú teraz vedieť, že my sme nejaké macíky a všetci máme radi ešte stále, že žijeme akože tú sezónu. Ale hej tam. A to ti hovorím úprimne preto, lebo tam není akože nejaký problém, akože nejaký brutál ľudský, ale s každým už to bolo veľa. Tak... Šel bys tam znovu do Survivoru? Hneď. Jo? Hneď, odparkujte auto, idem. To říká hodně lidí. Že by tam Chlape, šli. v momente. Co ti tam nejvíc chybí? Všetko. Úplne. Som taký, že... Však už som zistil, že všetci sú zdraví doma, vieš, všetci sa máme radi a ešte ak je tá väčšia podpora, tak teraz by som hneď najviac išiel naspäť. A chýba mi asi to tá pomalosť bytia. Tá pomalosť bytia. Máš telefón a práci, povinnosti. Počuj, závislý som teraz na tom scrollovaní. Ale že strašne. Chytím telefón, idem do kalendára si zapísať stredko. A až tak, že 15 minút, že musím zavolať naspäť, že prepáč, na akom čase sme sa dohodli. Že úplný degeš. Normálne chytím telefón a takto idem brainwash. Hodně lidí se vrací vlastně ze Survivoru s nějakou nemocí, buď třeba s psychickými problémama, nebo vypadávání vlasů a zuby, špatná kvalita zubů a takhle. Byl jsi na nějaký kontrole už doktora? Nebol som, ale plánujem, lebo múčo probléma mám so stravovaním problém. Že buď nárazovo, že 2 dní úplne, že bomby a 3 dní potom normálne, že najem. Že také, ako keby mi mozog ešte nezapol, že chuť do jedla, alebo také niečo. A aj tráviac zle toto vnútri, ale vo výsledku ešte stále sa mi hojí. Ja som tam mal od 12. 13. dňa naštepenú kost na palci. Normálne som išiel Marty vtedy, keď kašľal krv, tak som išiel prejsť na rentgen, čo bol 50. neviem koľkatý deň. Ale ešte tam určite 50. A normálne pozerali, že no, mladý pán, ale vy máte 2 mesiace na štepenú kost na palci. A že no, však cítim, preto som na rentgene. Čiže aj kvôli tomu. Dali ti tam něco nějak na ruku? Nebo 5 tabletok. OK. To bolo riešenie. Bez alkoholu tentokrát. Bez alkoholu tentokrát, Ježiši Maria, ale to som mal potom traumu, že to som dával očuchovať aj, že nemyslíš si, že to už tešíva, už som si privolal. Ale je tam aj spánková taká nejaká halu, že niekedy napríklad túto noc som spal, že hodinu a mám za sebou však cestu, však rovno som išiel zo stanice, vo vlaku možno ďalšiu, čiže 2 a pohode, ale niekedy, že sa vyspím 10 hodín a som unavený a neviem zistiť, či je to madrac, či je to hlava. Ja som celkovo taký ten senzitívny, že aj na počasie a tieto veci a nič. Tam si proste ideš, lebo musíš a si proste budík je vtáčik. A přibral si zase zpátky? Nebo... Počuj, ja neviem, ale ja som nejaký netvor, proste ja
Ja som furt to isté. A ja som na tej vile jedol... Ty si tam nezhubnul? No ja som zhubnul, ale že 1,5 kg. Ty si za celú dobu... on sa to riešilo, ani Ondro tomu neverí. A on sa tiež v nejakom livestreame povedal, teda neverí, ja tomu sám neverím. Lebo proste... Ty si za celou dobu Survivoru zhubnul 1,5 kg. No do zlúčenia. Tam, kde sme mali tú váhu. Jasný, jak ste vážili. A potom, keď som došiel domov, tak už to bolo irrelevantné, keďže sme tam ládovali, lenže tiež dojdem domov. Tak si přišel třeba na vilu a zvážil ses, nebo ses nezvážil na vile? Na vile sme nemali váhu, ale išli sme, keď sme išli tam na ostrov, tak som mal 75 kg na zlúčení, čo je 50 dní, dajme tomu, tak 56, čiže blízko 2 mesiacoch som mal 53,5 na tej váhe. A ja si pamätám údaj 75, ja sa aj mami pýtal, lebo doma som z domu išiel s kufrom, tak sme sa tam vážili, že schválne koľko mám a ona si tiež pamätá 75, možno 75,3 a že 75. Každopádne, 1,5 kg dole, potom na vile Fatality Deathmatch s jedlom, ale že to bolo že zle, to sme tam 3 dní chrčali iba z Kristy a to bolo že hromada všetkého. V lietadle ešte na letisku Wendy's, ešte naozaj, že doťuky, že non-stop, každú pol hodinu si dal nejaký niečo, že buď porciu hranolek, alebo a tak ďalej, celý priebeh, odkedy som vypadol, no ten týždeň vlastne, však už som vypadol k koncu. Dojdem domov a že 76 kg. Netvor. A nerozumiem tomu, že či sa niekde, či máme... A už bych měl 200 kg. Rozumíš, prostě jako... Však ty kokos, však Tomáš 15 kg, či koľko zhubnul? Vieš, a ja, že 1,5 kg chalaný jolo. A začala to produkce, třeba jestli si nechodíš pro jídlo nikam? Ale nie, kde? Tak to však videli, vedia, že to proste žiadne čity. Tak v loňských ročnících jako lidi chodili ja som si potom... A vieš, ja ešte hovorím, že 1,5 kg, vieš? A potom sa tak pozriem do produkcie, oni, že netiež sa z toho toľko, že budú z toho proste, že v interviu s problémy, vieš? A potom, že ježiš, tak že tá Karolina tam mala akože nejaké, ale tam tiež ne... A teraz som si uvedomil mojou účasťou, že naozaj, že jak som pozeral tie rozhovory a tiež som bol taký rozhorčený, vieš, a tiež jak polarizovaná spoločnosť, vieš, a z nejakých hráčov, asi hovoríš teraz, že Ježiši Maria, Boh vie, jak to tam bolo. Máme také teraz spoločné tajomstvo, všetci survivoristi, že jak to tam chodí. Ty jsi na začátku říkal, že ten Survivor ti něco dal, že tě posunul někam duševně, tak jak jsi to myslel? Do takého pokoja. Ono hlavne ma to otvrdilo v tom, že ja mám výborných priateľov, akože to je, že rodina úplná. To nás je, že taká partia, to ma teraz bude dojatý normálne. Ale to ma utvrdilo, že jak sme každý iný, to nás robí perfektnými a že my sme tiež ako keby taký jeden kmeň, len s tým rozdielom, že všetci si navzájom proste brutálne rozumieme a o rodine aj iné hovorím. To je požehnanie, že koľko pekných emócií sa tam deje. A že po tých rozhovoroch, jak sa tam pri tom ohni bavili, vieš, že niekto si odopiera sestru, lebo s ňou nemá dobrý vzťah, niekto si odopiera otca, lebo neviem čo, toto nebudem však to menovať, to sa nepatrí. Tak im hovorím, že ty kokos, však a toto, idem proste, že toto nechcem, aby bolo. Proste musíme, všetci zaslúžime proste šance a všetci zaslúžime spláchnuť nejaké problémy a no to. A vieš, taký pokoj mám, taký kľud, že keď mešká autobus, tak si poviem, že čo, že frajer bol včera na diskotéke, vieš. Alebo takto, keď pláče dieťa v lietadle, tak som si hovoril, že týpek objavuje proste nové emócie, vieš. Aj teraz som nespal v tom vlaku, lebo Čavo za mňou takto telefonoval, vieš, ak som ti sedol za sebou, tak takto ma opretelo, tak kvázi môj chrbát. Tam facetimeoval s rodinou, niečo. A Marienka, ako sa má, vieš? A oni cez ten žebrácký nejaký Android telefón, taký ten chraplavý reprák, vieš, a my to tam... To není moc hezký, ako říkať žebrácký. Ako nie, počkaj, ako... ale ten zvuk, taký ten... Jasný, ale... Počkaj, ne, to... Ale... Ja som sa aj zamyslel, ja som aj preto aj pauzol, je to blbosť, ale taký ten blbý zvuk, taký ten... Kvalitní, dejme tomu. Ne. No, ja som z Petržalky, ja som stokár. Pohodě. Prepačte. Tak taký ten zvuk a iba si hovoríš, že však nechám ho v tom telefóne, že Boh vie, či sa nevideli roky alebo takto, vieš, ježiš, teraz si ma normálne vykontextoval, sa teraz hámbim. Ježiš, ale
si hovoríš, že nehával v tom telefonáte, že Boh vie, čo tam prežívajú. Boh vie, že možno spolu volajú po neviem čo, že úplne, že nehal tam a úplne som ho nehal telefonovať, vieš. Teda ani som mu nepovedal, že páne, toto neprosi sa. Že... Ty jsi jako víc vyklidněnej. Víc vyklidněnej. A teraz som si upietol bič na seba. Teraz nemôžem byť vôbec už... Vôbec žiadny Android. Ježišimaria, teraz budem za bratislavského debila. Ale nevadí. Som sa tu roztopil pri tebe. Odpouštím ti a snad ti odpustí i diváci. Teď si doma, konec Survivoru. Jaký máš plány? Mám plány, otvárame cowork, také coworkové centrum s kamarátmi presne z tej partie, o ktorej som rozprával. Čiže my spolu máme aj pracovné aktivity, kde vlastne art directujem nejaké naše akože zákazky, čo chalani majú klientov a ja im pomáham akože s tou kreatívou a tieto veci. Tak to, akože na to sa targetujem a hlavne sa začleniť, proste konečne už byť zdravý, udržiavať si tie hodnoty. To bola prvá fáza, ale už je dosť dlho na to a už som zistil, že už som ich aplikoval do života, do každodenného, to, čo som si preniesť chcel. Niektorí mi pomedzi prsty utekli, ale zase nemôžem byť úplný hippisak. A takto, akože jednoducho, akože ja to nehávam jednoducho, ja to nehávam byť, nemám nejaké plány, ale vo výsledku spraviť si, jak som aj hovoril, monetizovať tú účasť v tej súťaži, ale tým spôsobom, že takto personalizovať tú účasť v súťaži, nebyť iba, že Survivor tretia žiada 70 dní, ale proste, že Bandurko, ktorý robí a 3 bodky. Nebyť Bandurko 30 art director, ale že tu máte a já nevím, jestli na tebe doma čekala nějaká přítelkyně, co přiznám. Tak píšou ti teďka faninky, ženský, zvou tě na rande, posílají fotky, telefonní číslo. No, že už jsem 25krát zasnúbený, chlape. Jo? Fakt píšou faninky? Mají šanci? Ne. Nic? Nevím. Nevíš. Však ale aj tak majú súkromné profily, víš. Akože to je podľa mňa odvážne zo súkromného profilu písať. Vieš, niekedy kliknem, že kto, a pozerám, že OK, poďme ďalej. Ale nie, však či majú šancu? Lebo ja som človek, ja som že player without Tinder a ja som na face-to-face konverzáciu. Tak když někdo napíše, tak můžeš... Treba do Bratislavy ísť. Když někdo napíše, tak můžeš naživo se potkat. Já jsem se s svou manželkou poznal na Facebooku a vzali jsme se. A presne, a na lásku sa konkurs nerobí, vieš, že to proste príde a to ťa hitne, to není, že ja teraz sedím a že a scrollujem si jak nejaký čávo. Ty říkal, že scrolluješ. Jak nejaký čávo. Tak, ale to tupe rílska tam, kde mačka žere piesok a potom sa to premení na dúhu. Takže holky psát nemají. Ale teraz by som, nech hociaká vyjadrená sympatia, keby si aj od chalanov nejaké správy mi chodia, však to je úplne milé, to je zlaté. Práve, že všetci píšme si, teda komunikujeme, že ak máš v dispozícii komunikačný kanál, teraz mi napísať na Instagrame, tak mi napíš na Instagrame, rozumieš, že ak ma stretneš, tak mi to povedz naživo. Vieš, že komunikujeme spolu. A chodí hejty? Nie. Ne. Počuj, to ti je. 0 hejtů. Ale že, 0. To je super. Tak zase Boh vie, čo chodí iným, vieš, do DMs, ale mne naozaj, že tých správ už bolo určite, že tisíc ich bolo, ale nie jedna negatívna. Jedna bola, a tu som dal aj na storku. Tam bol iba taký výkrik, že buzerant. iba nejaká typkyňa zrazu a ja, že áno, a ona nečakala, že odpíšem, vieš, tak potom sa zrazu nejako, ale nie, čo vy, a toto, takto. Ale opäť sa mi páčil iba ten výstrel. To je vtipný. To bylo brutál. Bandurko, děkuju moc, že jsi přišel. Já děkujem a přeju ti hodně štěstí. Díkas.